máj. Väčšina ľudových pranostík sa rímuje. Na nový rok oslepačí krok, na svätého Huberta ide teplo do čerta. Ale máj, lásky, čas, tak buď más, lásky, čas, alebo máj, lásky, čaj. Lenže čaj tu nemám, ja nie som nejaká čaja, ja som Hesko, ľubím mesko. Povedzme si teda hneď masito a na úvod, máj je mesiac lásky. Len čo sa na májovej oblohe zjaví mesiačik, začnú sa na milencami plniť párky. A prečo každý z milencov má párkrát? Lebo sa v tom parku zjaví párkrát a nájde si tam pre seba pár, s ktorým je OK, čiže pár ok. Títo párky nemusíte šúpať, hoci milenci by chceli byť spolu šup. Ne, títo párky nešup a zec ich našup. No a máj je pre milencov čas také malé Vánoce. Takže prečo ne? Zoberte vy krajovátko a pekne raz, 2, 3, 4, pretože tam, kde sú srdíčka, vzniká štestí. Nehambite sa, urobte si aj vy v máji takúto šunkovú majdalu. A či už si k tomu všetkému dáte nejakú majonézu, majorán alebo omajdu, hlavne sa v máji dobre majte a Tauris si dajte. A nezabúdajte, láska nechodí cez strečno, láska ide cez žalúdok.